Biel, WhatsApp, Braško, Zavita, David Roman, umelecké meno DRG, Represent 2.007 Jurské. Tento text je venovaný pre každého, pre výborníkov, pre ženy, staré, mladé, krásne, škaredé, je to jedno, je to pre každého. Dúfam, že to podporíš. Je to hlavne o láske, o šťastí a o bolesti. Takže story time. Na začiatku úsmiech, púľa čo pálem, srdce mi buchalo ako keby si strel. Ty a ja späť sa na chvíľu zastavil, všetko čo chýbalo si vo mne na voľný. Ale láska nie je len sen na ručiach, prišli dni, čo boli viac než ticho v ústach. Slzy v očiach, keď slova boli nože, ale napriek všetkému stále som tu môžeš. Bolej nás skúša, láska nás vládne, ale keď padám stávam, bolí nám stále. Šťastie nie je len smiech, čo sa vznáša, je to ten boj, čo sa oplatí, keď srdce nezhasne. Láska nie vždy je jednoduchá vec, vieš to, tu to ostane, keď všetko je preč. Aj keď bolí skráča s nami tou cestou, šťastie je vedieť, že kráčame spolu, nezvieznou s pravdou. Ale bolej nás skúša, láska nás vládne, ale keď padám, stávam, kvôli nám láska